Je to vlastne boj, kedy sa snažíš toho supera preniesť z toho postoja na zem a potom sú to samostatne tie bojové disciplíny, ktoré sa zaoberajú tým bojom na tej zemi. Hej. Čiže dostať a zneškodniť toho súpera natoľko, že sa buď vzdá, alebo ho uspíš, alebo mu zlomíš nejakú končatinu. MMA, alebo teda vo všeobecnosti tie bojové športy nie sú pre agresívnych ľudí. Nejdeme si tam vybíjať svoju zlosť a nejaké komplexy. Rišlo sa nám chystá na majstrovstvá sveta do Brazílie. Mali sme tu už taký špecifický tréning, kde už sme sa len zamerali na také ľahké vyladenie. Veľmi stručne, to je problém, lebo tam naozaj sa každý jeden deň diali zlé veci. Ty keby si ho, jak si zastal stáť, on si ťa v momente hneď naštartoval, načítal a hneď ťa triafal. Samotná tá cesta a to predieranie sa tými jednotlivými úskaliami bolo niečo jedinečné, čo sa nezopakuje. Pre takéto zápasy som sem prišiel a takisto ma čaká aj kategória MMA Striking, v ktorej som doma a tam ma čaká chalan z Nikaraguji. Tak poďme na to, let's go!